nám predstaviť vám novú výnimočnú lokalitu nedaleko Nového Mesta nad Váhom v obci Dolné Srnie. 15 stavebných pozemkov, 15 unikátnych rodinných domov podľa vášho výberu. Zoznamte sa s projektom Dolinečky. Ideálne miesto pre váš nový domov. Výnimočný projekt sme situovali do nádherného prostredia s jedinečnými výhľadmi v tichej časti obce s materskou školou na dosah. Vlastnite i vy kúsok malého raja práve na tomto mieste. Projekt Dolinečky, váš spokojný rodinný prístav.